choroby vonkajšieho ucha, choroby stredného ucha a vnútorného ucha. No a to vonkajšie ucho je teda asi najčastejšie, sú tam zápaly a je tam ušný mas. Dnes sa stretávam s tým, že ľudia si nadmerne čistia a odstraňujú ušný mas, ktorý chráni ucho, chráni kožu ucha. Ako keď ja si napríklad 2-krát denne čistím uši, tak to je moc? To je zlé. Pokiaľ to ešte robíš aj tyčinkami, to je zlé. Samozrejme, však ako to máme robiť? Počkaj, ja som teraz myslel, že ty budeš bojovať za čistenie uší a že budeš hovoriť o tom, ako ľudia niektorí nepočujú, ako tam majú ušný mas. Čiže presný opak. Čiže ja, keď si nebudem čistiť uši, tak často ako si čistím, urobím pre svoje zdravie lepšie. Veľa viacej, áno. Ušný mas chráni ucho. Je to zvukovod je geniálny orgán, ktorý keby sme tam nemali ten ušný mas, tak predpokladáme, že by aj zarastol. Že by sa nám jednoducho že by nás zrástol, zjazvil sa a zarastol. Prestali by sme počuť. Takže ten mas sa tam preto vytvára, aby udržal ten lumen, tú trubicu toho zvukovodu, aby ho udržal vlastne voľnú. Tvorí sa a ľudia si myslia, že to je, ja to tak im hovorím ambulancii, to nie je jed, to vám chráni ucho. Okrem toho má ten ušný mas, to je dokázané, má liečivé alebo ochraňujúce účinky proti plesňam, baktériám. Na škole učili, že si to nemáme odstraňovať, že si to máme tak vysúšiť možno končekom uteráka, keď máme ucho zvukovod mokrý, napríklad po osprchovaní. Nemáme si vyčisťovať uško nejakou tyčinkou a príliš to vysušovať. Čiže keď príde dieťa do školky a občas si učiteľky pozerajú, že má špinavé uši, tak to je iné, lebo do zvukovodu, o ktorom sa bavíme, tie učiteľky ani nevidia. A keď má teda špinavé uši, tú ušnicu, no tak to je problém s hygienou, môže byť. Ale kožu zvukovodu si nikto, alebo nemá vôbec nikto čistiť, alebo nemá tam nejaké čistiace procesy robiť. No a bohužiaľ reklamy v médiách sú také, že sa uši majú čistiť tyčinkami, všelijakými sprejmi. A ja tvrdím a radím pacientom, aby si pohli ušnicou, ponaťahovali uško, a čo vypadne, môžu si nejakým prstom treba dať preč. A takto je ucho najlepšie chránené. No ale hovorím, že je epidémia ľudí, ktorí si nadmerne čistia zvukovody. No a títo ľudia obyčajne prídu s tým, že majú napriek tomu čisteniu, že si časť toho ušného mazu zatlačia až k bubienku, kde im robí problémy. To je jeden z veľkých problémov. A potom je druhý problém, že to ucho, tá zvyšná časť toho zvukovodu je nadmerne vyčistená, je zbavená toho maziva. To je ako olej motore, alebo lak na karosérii, alebo ochrana tej kože a majú to nadmerne vyčistené. Potom ich ucho svrbí, pobolieva, majú tendenciu si tam zase niečím ísť a si to rozdráždia. A vznikne zápal vonkajšieho zvukovodu. Peťo, prosím ťa, ako často ty doporučuješ čistiť teda uši? Jedenkrát týždeň? Nie. Ja vôbec nedoporučujem uši si čistiť, ale aby som bol správne pochopený, ušnicu si umývajte. Samozrejme. Ale do ucha si nechodíte. Zvukovod si čistíte tým, že si ten zvukovodom pohnete, tedy ten mas, ktorý má tendenciu postupne vychádzať, on tvrdne, on vychádza a on sa v podstate odlučuje, tak on vyjde tým pohybom tej ušnice, toho zvukovodu, keď sa zvukovod natiahne a ten zvukovod sa predĺží. Teda príde k tebe pacient, ktorý horšie počuje, má bolestivosť, asi aj opuch a začervenanie môže byť. Samozrejme. Ktoré sú typické príznaky zápalu. Áno. A aký je potom postup z vašej strany? Keď vidíme takéto ucho, niektorí si, keď aj zápal ušnice, na to ucho nedá ani siahnuť. Hej. Sú aj takéto formy časté, alebo teda sa vyskytujú. No a keď je to taký ľahší zápal, že teda do toho zvukovodu sa dá pozrieť, vidíme, že tam sú nejaký ten, my tomu hovoríme detritus, alebo zmenený ten ušný máz a už aj nejaké tie produkty tých bacilov, tak to môžeme teda vypláchnuť to ucho.
keď je to veľmi opuchnuté, tak tam musíme dať nejaké látky, ktoré na nejakom prúžku, ktoré urobia, teda znížia ten opuch. A niekedy dávame celkovo aj antibiotika. Dávajú sa aj lokálne, aj celkovo antibiotika, že si ľudia kvapú lokálne do uši antibiotika. Keď ten bubienok narežete, či sa ten bubienok zrastie tak, že nebude mať potom žiadne následky na sluch? Áno, zrastie sa. Nemusí sa to udiať. Vždy medicína je nevyspytateľná, ale väčšinou, väčšine, keď sa pri takomto ošetrení, a najmä u detí, takéto ošetrenie spraví, že sa teda tá blanká bubienka prepichne, on sa zhojí v podstate ad integrum, ako hovorím, alebo kompletne sa zhojí. My možno potom v dospelosti vidíme na tých bubienkoch nejaké drobné jazvičky alebo nejaké zmeny, ktoré povieme, vy ste mal zápal, ale obyčajne ani tá rana po tej tympanocentéze, čo je ten výkon, ktorým vlastne my jemným nožíkom narežeme na malom mieste blánku bubienka, tá obyčajne úplne sa zhojí bez toho, že by bolo nejak vidieť, alebo že by... Samozrejme, ja som nepovedal všetky možné príčiny, že to čistenie zvukovodov alebo nadmerné alebo nesprávne je jeden z najčastejších dôvodov, ale môže to byť aj to prechladnutie. Chrániť si ucho tým pádom proti chladu, proti prievanu. Nadmerné ako žiadne cudzie predmety by do zvukovodu nepatria. Ľudia dneska sú dosť... Pera, okuliare. Áno. Takže nepatria. No a včasná liečba, máme obvodných lekárov, máme veľa ľudí primerane vzdelaných. Ja si myslím, že také ušné kvapky bežné, ktoré sú dostupné v lekárni, by mali byť súčasťou aj nášho takého domácnosti. Radím, jednu vec sme tu nespomenuli, radím ľuďom pred dovolenkou, ktoré sa teraz blížia, tie dovolenkové obdobie, aby si prišli to ucho dať pozrieť zvukovod pred tým, než pôjdu k moru. Lebo tam niekedy vie sa teda ten problém vzniknúť, že nemajú to ucho tak vyčistené. My zase vieme tiež to ucho vyčistiť, alebo my sme na to, aby sme to uško od toho mazu vyčistili a zabránili tým pádom nejakému problému, ktorý najčastejšie keď príde niekto k moru, tak to ucho tak akoby ten zvukovod, ten maz nažije a spôsobí určité problémy a môže dojsť k nepríjemnému zápalu počas dovolenky, na ktorú sme sa celý rok tešili. Radíme ľuďom, aby prišli si takýto, to už sú dospeláci, aby prišli, ošetrili, nechali si ucho pozrieť. A včas teda liečiť takéto stavy.